Dobrý deň, dámy. Pomaly skoro každý sa pýta, že dobrý očný krém mám poradiť, že ktorý je ten dobrý očný krém. Podľa mňa toto je celkom dobrý očný krém. Nie že celkom, ale celkom dosť, pretože je to komplex prebiotik a probiotik v jednom produkte a mne sa práve páči to spojenie pre a pro. Že prebiotika tvoria základ, teda stravu pre probiotika. Keď je správny kožný a zdravý kožný mikrobióm, tak pleť sa teší takému zdraviu, nerobia sa šupiny, nerobia sa vrásky, je dobre hydratovaná a dokáže prijímať účinné látky z kozmetiky. Pokiaľ tam to chýba niečo, že je narušený ten kožný mikrobióm, tak potom tam proste niečo nefunguje. Hej? A môžete dávať, v podstate aj môžete mať pocit, že hoci čo dávate, tak to nemusí úplne dobre fungovať. Takže mne sa páči práve akože to zoskupenie, že pre a pro, že sa to že pleť to naozaj sa snaží teda ako dať do rovnováhy, ale navyše sa tu nachádzajú ceramidy, lisofix, ktorý je určený na kruhy pod očami a nachádza sa tu kameliový olej, takže je tu taký akože komplex aj tých vzácnych olejov a kameliové mám veľmi rada, lebo je to, ako patrí medzi najvzácnejšie anti-agingové oleje. Takže ja určite odporúčam. A ešte navyše aj tá konzistencia veľmi priaznivá a veľmi príjemná, pretože po kontakte s pokožkou sa zmení na taký hydratačný závoj. Je to také veľmi príjemné. Nie je to typický krém ani gel, ale niečo medzi tým, ale vyslovene taká hydratačná, ako hydratačný závoj to urobí. Taký veľmi jemnúčky na tej pokožke a je to veľmi príjemné. Takže ja dúfam, že sa vám bude tento krém páčiť a tak, ako sa páči mne. A budem sa tešiť aj na vaše recenzie. Majte sa pekne.